sobotu sa rozbehli aj súboje o slovenského majstra. V úvodnom semifinále národného play-off cestovala Juventa do Stupavy, kde po vzájomnej dohode klubov odohrala počas víkendu oba zápasy. V tom sobotnejšom rozhodli Beňadikove zverenky o vysokom víťazstve už v prvom polčase, v ktorom dovolili Nováčikovi skórovať len 5 krát. V 13. minúte znížila Griffiths na 3-10, no v zápäti prišla 10-gólová Michalovská smršť, na konci ktorej viedla Juventa už 20-3. Polčas vyhral úradujúci majster 22-5. V úvode druhej časti prišla ďalšia 10-gólová šnúra Juventy, po ktorej svietil na tabuli stav 31-6 a v ďalšom priebehu skúsané Michalovčanky s chuťou navyšovali skóre. V 50. minúte upravila Kľúčková na 39-9 a okrúhlu 40-ku svietila najlepšia strelkyňa duelu 10-gólová pivotka Nikoleta Trunková. Gólostroj sa zastavil na čísle 47 a po triumfe 47-13 tak mala Juventa po sobote v rukách postupový mečbal. Najlepšími strelkyňami Stupavy v tomto zápase boli trojgólové Hana Karkušová a Pavlína Bahorecová. Po sobote má k finále bližšie aj slovenský vicemajster Dunajská Streda, ktorá v prvom zápase zdolala na domácej palubovke Šaľu 27-23. Súboj to však nebol ani zďaleka taký jednoznačný ako v Stupave. Šalianky odštartovali dvoma parádnymi strelami Štípovej, no už v 7. minúte Reka Biziková vyrovnala. Nerozhodný stav rozlúskli domáce 10 minút pred prestávkou, keď sa tromi gólmi v rade otrhli na 9-7 a tesné vedenie si udržiavali. Na polčasových 13-11 znížila Nina Ušiaková. Aj po zmene strán v čolove zverenky doťahovali najtesnejší náskok až do 45. minúty, keď Biziková nepremenila sedmičku. Aj v tomto dueli totiž čarovala výborná Furgaláková v šalianskej bráne, ktorá celkovo zneškodnila súperkám 3 7-metrové hody. Ušiaková v zápätí vyrovnala na 18-18 a začala sa hra v štýle kto z koho. Debreho zverenky sa však trhli trojgólovou šnúrou, pričom opäť excelovala skvelá Kata Juhoš s 10 gólmi najlepšia strelkyňa zápasu. A hoci 6 minút pred koncom strelila Lenka Ratvajská kontaktný gól, Šala už odpor húževnatých domácich hráčok nezlomila. Dac vyhral úvodný duel 27-23 a ujal sa vedenia v sérii hranej na dve víťazstvá 1-0. V útorok sa rozhodne, či Dunajsko-Strečanky postúpia do finále, alebo Šala vyrovná stav série. Po skončení súboja odovzdali predstavitelia mesta, prezident Slovenského zväzu hádzanej Jaroslav Holeša a tiež prezident klubu Zoltán Horvát, hráčkam Dunajskej Stredy bronzové medaily za tretie miesto v aktuálnom ročníku MOL ligy. Pozvanie na túto slávnostnú udalosť prijala aj bývalá československá reprezentantka Priška Polačeková, ktorá dekorovala jednotlivé hráčky. V nedeľu podľa predpokladov splnila Juventa úlohu favorita. V druhom súboji semifinále play-off opäť na stupavskej palubovke vyhrala presvedčivo 36-15, čo znamená, že podľa očakávania postúpila do svojho 13. finále v rade, kde zabojuje o 14. majstrovský titul. Priebeh druhého semifinále bol podobný, no na rozdiel od prvého v ňom Nováčik zlepšil obranu a aj za pomoci spoľahlivej Barbory Hanzalíkovej v bráne dovolil majstrovi nastrieľať o 11 gólov menej ako v sobotu. Strelecky sa darilo talentovanej Melany Jagodič, ktorá ranami z diaľky spoza obrany našla spôsob, ako prekonať michalovské brankárky a s 5 presnými zásahmi bola najlepšou strelkyňou celého duelu. O najviac gólov Juventy sa postaralo kvarteto Trifunovičová, Trunková, Popovcová a Kohučová, ktoré nastrieľalo zhodne po 4 góly. Michalovčanky tak delia už len dve víťazstvá od zisku titulu slovenského majstra a cenného tripo, keďže v aktuálnej sezóne vyhrali aj MOL ligu a slovenský pohár. O finálovom súperovi Michaloviec sa rozhodne počas tohto týždňa, rovnako aj o súperovi Stupavy v súbojoch o bronz. V oboch sériách sa bude hrať na dve víťazstvá. Finále odštartuje počas víkendu 14. 15. mája.